Dobrý deň, pozdravujem z Bruselu, kde práve prebiehajú veľmi intenzívne politické rokovania o vytváraní politických skupín v rámci nového, novozvoleného Európskeho parlamentu. Som veľký optimista a verím tomu, že vlasteneckým silám v Európe sa podarí spojiť a vytvoriť jednu alebo viacero frakcií v rámci nového Európarlamentu, aby sme mohli zastaviť progresívcov a tých bláznov z Bruselu. V čom ale nie som taký optimista a čo ma trošku mrzí je to, že vládna strana Smer pretláča na post eurokomisára za Slovensko pána Ševčoviča a čo ma ešte viac mrzí a doslova desí sú klebety, ktoré sa šíria o tom, že vraj strana Smer chce alebo je ochotná podporiť dokonca aj Ursulu von der Leyenovú na post predsedničky Európskej komisie výmenou za to, že by ich vzali naspäť do frakcie socialistov. Dúfam, že toto sú len klebety a ja poprosím kolegov od Smeru takto verejne, aby to dementovali, pretože akákoľvek podpora, priama alebo nepriama Leyenovej a jej voľba na post predsedničky Európskej komisie by bola totálnym popretím všetkého, čo každý normálny zdravý človek môže od Európskej únie očakávať.